Ďakujem. Čiže moja úloha je ísť priamo na vec a dať nejaký taký základný rámec diskusie. A tým základným rámcom je konkurencieschopnosť Slovenska, bo myslíme si, že to je presne to, čo sa vlastne snažíme. To je taký základný cieľ vlastne nášho celého úsilia. Takže ako na tom sme, čo sa týka konkurencieschopnosti Slovenska? Tak sme takto. Ten index vyjadruje, čím vyššie, tým lepšie. Maximálny počet bodov je 7, tu vidíte nejaký trend od roku 2006, to, ako vlastne Slovensko vyzerá. Čiže vidíte taký krásny pokles až po roku 2011, kedy by sme mali začať vidieť prvýkrát, ako vlastne naše investície do zvyšovania konkurencieschopnosti, ako sa prejavujú. Takže, ako sa prejavujú? Mal nápoveda? Takto. Možno to niekoho prekvapí, ale v skutočnosti Slovensko sa zlepšuje. To je tá dobrá správa. Tá, povedzme, menej dobrá správa je to, že niekde sa zlepšujeme a niekde zhoršujeme. Takže čo sú také tie indikátory, kde Slovensko je lepšie, než je nadpriemerné? Je to zdravotníctvo a je to školstvo, čo je možno zaujímavé, lebo práve o týchto rezortoch hovoríme ako, že sú v kríze a v skutočnosti Slovensko je na tom pomerne dobre. Pán minister, ďakujeme. Druhý, stále je to pomerne dobrý indikátor, je makroekonomika. Tretí, a stále nás ťahá hore, je infraštruktúra. A tu vidíme index všeobecne, 4,2, a čo nás ťahá dole, sú inštitúcie. Inštitúcie, alebo ich neefektivita inštitúcií, je hlavný problém Slovenska. Zlepšíme to a Slovensko pôjde hore. Inštitúcie sú pomalé, to teraz nehovorím ja, to hovorí ten index, a generujú bremeno pre ľudí. Dovolte mi to demonstrovať. Toto štát pripravil pre podnikateľov. Ten graf vyjadruje počet slov v zákone o účtovníctve, ako to vlastne narastá. Tak si všimnite, že od roku 2007 to vzrástlo skoro dvojnásobne na teraz, na 2015. Akože prečo to vlastne narastlo? Čo také sa stalo? A to znamená, že máme väčšie bremeno. Inštitúcie ale nie sú zlé len na podnikateľov a na ľudí, ale sú zlé sami na seba. Ten počet slov v zákone verejného obstarávaní. Takisto to narastá. Obzvlášť zaujímavé si všimnú ten rok 2016, lebo ak si možno niektorí z vás pamätajú, tak pred takými asi dvoma rokmi sme mali debatu na ITAPE, že sa chystá také nejaké výraznejšie zjednodušenie toho zákona. Takže vidíme. Čo to znamená? Znamená to, že na Slovensku vládne Parkinsonov zákon v byrokracii. A ten Parkinsonov zákon, ktorý vlastne hovorí, že rastie komplexnosť inštitúcií a pravidiel bez ohľadu na skutočnú výkonnosť. A táto komplexnosť je hlavným faktorom, prečo Slovensko je menej efektívne, ako by mohlo byť, a prečo naša konkurencieschopnosť je menšia, ako by mohla byť. No a tá správna otázka je, čo s tým urobíme. Ja si nemyslím, že vieme vyriešiť Parkinsonov zákon, ale vieme použiť IT na to, aby to bolo jednoduché. Čiže tá správna otázka, vieme to urobiť jednoduché? Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne teda za toto úvodné slovo, ktoré vlastne môže samo sebou prejsť do diskusie s tou základnou otázkou. Vieme to teda urobiť jednoduché? Asi začneme dámou, ešte nemala dnes slovo. Dobré ráno. Dobrý deň všetkým prajem.
teda veľmi pekne za slovo. Keďže na tejto ITAPE sa tiež už niekoľký ročník stretávam spolu so všetkými vami, ktorí tu sedíte, tak len musím povedať, že áno, vieme to spraviť jednoduchšie, keď to IT implementujeme na správne miesto a implementujeme to IT na správne business proces modely, ktoré v tej inštitúcii alebo v rámci verejnej správy existujú. A naša základná premisa je aj v rámci nášho operačného programu Efektívna verejná správa, ktorý sme dostali do vienka v rámci tohto programového obdobia, nastaviť verejnú správu tak, aby fungovala ako jednotný mechanizmus. A nepozerať sa na verejnú správu ako na jednotlivé časti, ktoré sa majú reformovať a potom sa budeme na konci programového obdobia na seba pozerať, že tie jednotlivé časti a tie jednotlivé koliestka nezapadajú do seba a jednotlivé systémy nám medzi sebou nekomunikujú a jednotlivé elektronické služby niekde zastanú a manuálne sa musia spraviť nejaké kroky, aby mohli na ďalšej inštitúcii dané elektronické služby byť doplnené a pokračovať, aby ten klient vo finále mal tú službu, ktorú chcel, takže odpoveď je jednoznačne áno. A teda keď už sme na ministerstve vnútra, môžeme to, ako pán ambasádor spomínal, implementovať a aplikovať a sú aj veľmi dobré skúsenosti aj z iných oblastí, ktoré sú možno takom nejakom medzinárodnom alebo celoeurópskom meradle pre nás teraz výzvou a to je vlastne tá migrácia, kde na riešenie migračnej otázky, aj keď sa vám to nezdá, je predigovaných veľmi veľa informačných systémov, ktoré majú znížiť tie dôsledky, respektíve tie príčiny, ktoré tú nelegálnu migráciu dnes v rámci celého európskeho meritka tak vysoko posunuli ho. Ďakujem pekne, keď sa teda tu už stretávame tých niekoľko desiatok piatkov, a keď tak veľmi dobre vieme teda, že v čom je problém, tak kedy to všetko urobíme tak, aby nebol? Tak ono, my sme sa tu stretávali už v nejakom období prvom programovom, potom nastal ten prelomový rok 2012, kde tu bola veľmi veľká diskusia, prečo a kde to celé zastalo a čo sa stalo a možno netreba sa k tomu vrácať, ale boli nejaké momenty vo vývoji v rámci tej informatizácie v Slovenskej republike a dnes si nemyslíme, že jednoducho tá informatizácia nikam nedošla. Môžeme zhodnotiť a to nechám pre ostatných a kompetentnejších pánov, kde vlastne aj to programové obdobie skončilo. My len za nás môžeme povedať, že sme radi, že existuje líder, existuje subjekt, existuje politický gestor, existuje koncepcia, existujú jasne stanovené ciele, ktoré sa majú teraz programom obvodovi dosiahnuť. A my s operačným programom Efektívna verejná správa a s optimalizačným projektom, ktorý chce riešiť všetky tie business proces modely, pred tým, ako sa zavedie informačný systém, chceme k tomu prispieť v čo najväčšej miere, aby skutočne 2020, keď tu možno raz my budeme sedieť, sme si vedeli povedať, že tak toto sme chceli postupnými krokmi dosiahnuť. Tak toto sme chceli. Ďakujem veľmi pekne. Pán minister, ako to zdravotníctvo? Tam tiež vieme robiť veci jednoducho a efektívne? A ak by sme vedeli, tak kedy budeme? Ďakujem pekne za otázku. A ja by som ešte predtým, ako odpoviem, nadviazal na to, čo povedal aj pán podpredseda vlády, aj pani štátna tajomnička. A nemyslím si, že je to úplne katastrofálnom stave, ale ten vývoj za, povedzme, tých 15 rokov poukázal na mnohé problémy, ktoré tu sú. Tie projekty, ktoré boli vymyslené a boli to robustné veľké projekty, ktorými sa chcelo zaviesť istú štandardizáciu, elektronizáciu štátnej správy, verejnej správy, a sa ukázali, že úplne ich asi nevieme dobre implementovať. A tie chyby mohli nastávať samozrejme aj na jednotlivých rezortoch, ale určite tu bol aj problém s profesionalitou na strane mnohých dodávateľov, pretože veľakrát skončili tie projekty v preťahovaní sa, či si to dobre štát zadal, nezadal. Mnohé veci sa vyvinuli a pozabudlo sa možno aj na to, na čo hovoril pán podpredseda vlády, na istú integráciu, rekonciláciu dát, čistotu dát. Ale neznamená to, že sa vôbec nič neurobilo, ale vznikol tu dosť silný a relevantný pocit, že sa minulo veľmi veľa peňazí a tá efektivita nie je úplne až taká, akú by sme si predstavovali. A vidieť to na tých konkrétnych projektoch. Sú tu projekty, ktoré sú pomerne úspešné a boli úspešné a ani toľko veľa nestáli a sú tu projekty,
ktoré sa implementujú dlho, vypýtali si veľa peňazí a stále nemáme pocit, že sú dokončené. Takýmto projektom môže byť aj systém e-healthu. Elektronizácia zdravotníctva nie je absolútna modla, bez čoho by zdravotníctvo nefungovalo, ale prináša významné aj úspory, aj vylepšenia na strane pacienta, poskytovateľa, aj keď sa mnohí možno dnes tomu môžu brániť, pretože to zavádza istý typ poriadku, o ktorom hovoríme teda, ak som už povedal, dlhšiu dobu, od roku 2008. Takéto systémy sme nevymysleli my, sú to štandardné trendy, ale ukazuje sa, že ani dnes tento systém nie je nasadený. Či už to má svoje technické, funkčné problémy, ale takisto aj procesné, to znamená, do akej miery sme schopní komunikovať, riadiť takéto projekty, pretože nasadíte e-health, nasadíte veľké systémy, ako sme povedzme robili elektronické kolky, kde tých aktérov, spolupracovníkov sa ráta na tisíce rôznych subjektov, to je náročné predovšetkým na riadenie projektu. Ja už krátko odpoviem teraz na vašu otázku. Našim záväzkom je, že do konca budúceho roku bude projekt e-health v tej prvej fáze nasadený, čo znamená, že bude centrálna elektronická zdravotná dokumentácia, bude systém na preskripciu elektronickú zavedený a budeme mať zjednotené niektoré kľúčové dátové registre, ktoré sú nevyhnutné samozrejme, aj na zavádzanie iných potom systematických zmien. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja využijem túto príležitosť aj na to, že práve e-health bude témou nielen v tomto momente, bude ešte počas našej konferencie mať aj samostatný panel, aj zaujímavé diskusie, čiže dozvieme sa o tom, alebo pohovoríme o tom ešte viac. Bol tu už dnes spomenutý silný politický gestor informatizácie, ktorá ho teda získala. Je to ten zázračný recept na Coca-Colu? Určite nie. To nestačí, samozrejme. Byť ani to nie je zdravé vlastne. Gestorom a musíte nájsť podporu u kolegov a ja som veľmi rád, že sa vytvára okruh ľudí, aj členov vlády, ktorí si uvedomujú potrebu zmeniť procesy a veľmi úzko a dobre sa nám spolupracuje s ministerstvom vnútra. A naozaj v tomto nepanujú medzi nami žiadne nejaké pnutia a nehráme sa na svoj piesoček, ale robíme to spoločne a chceme tú krajinu posunúť dopredu. Chcem veľmi oceniť rozhodnutie pána ministra, ktorý rozhodol, že v rámci e-healthu sa nebude používať iný identifikátor a ďalšia kartička s nejakými čipmi, ale bude používaný elektronický občiansky preukaz s čipom a ministerstvo vnútra pripraví aj pre maloletých do 15 rokov identifikačnú kartu, aby mohli do svojej karty potom vstupovať. To sú veci, ktoré už naznačujú určitú zhodu a nie potrebu vynucovania si svojich nejakých rozhodnutí. Čiže nestačí byť len politický garant, ale musíte mať aj jasnú podporu aj z najvyšších miest a ja som veľmi rád, že tú podporu máme aj od predsedu vlády. V opačnom prípade by som nemohol sa snažiť posunúť veci dopredu. Ešte ale chcem povedať, že tie indexy, to je vážna vec. My ešte ako Slovensko sa musíme pozrieť, kto je respondentom do týchto indexov, kto vlastne, ako si zbiera tvorca toho indexu dáta, od koho, aké sú aktuálne, aké sú čerstvé, lebo ja keď som bol minister školstva, tak som zistil, že keď nám OECD poslalo nejakú správu, tak používalo dáta a údaje, ktoré boli 2 roky pozadu a tým pádom dosť vyzerali sme negatívne a pritom sme už boli niekde inde. Ja nebudem s kolegom polemizovať, koľko slov má daňový zákon Spolkovej republiky Nemecko a koľko slovenský. Neviem, či ste ho videli, ako vyzerá, ale je pravda aj tá, že napríklad, poviem vám takú pikošku, v Doing Business sme boli posledne na 29. mieste. Teraz nám hrozí nejaké mierne možno zhoršenie, paradoxne nie kvôli nejakým iným opatreniam, ale údajne na Slovensku dlho trvá pripojenie elektrickej prípojky. A to bude mať vplyv na nejaký posun v rámci miest, čiže úplne iná oblasť, ktorú môžete veľmi jednoducho interpretovať zníženie konkurencie schopnosti Slovenska, pritom ide o nejakú elektrickú prípojku. Hej. Čiže áno, my musíme ísť vytipovať tie oblasti, ktoré sú tam, ale čo je dôležité a k čomu smerujeme vďaka IT a kde nám môže zjednodušiť IT život je, že začneme čoraz viac oblasti tohto štátu alebo krajinu riadiť na základe dát a faktov a už menej na základe emócií. Lebo častokrát, keď nemáte dáta, tak musíte použiť emóciu alebo to, ako sa vám to zdá, čo je najlepšie.
čím viac budeme mať ostrých dát, čím viac pán minister bude mať dát cez e-health o tom, čo sa deje, kde je každá koruna vnútro, o presne tom, aké aktivity sa robia, čo občania využívajú, kedy to potrebujú, v akých časoch, tak podľa toho vieme prispôsobovať tú krajinu. Čiže my musíme byť data-driven economy a my musíme byť aj dátovo orientovaní pri prijatí rozhodnutí. Samozrejme, že nemôžeme rozhodovať ako stroje, emócia k tomu patrí, ale čím viac dát, ktoré nazhromaždíme, tým lepšie túto krajinu budeme môcť riadiť. A zároveň ešte jedno také presvedčenie. Ja pevne verím, že sa nám podarí za tieto 4 roky, dúfam, alebo koľko budeme pri tom, aby sme z informatizácie spravili niečo a z tých koncepčných dokumentov niečo, čo bude plynule prechádzať cez volebné obdobia bez ohľadu na to, kto bude aktuálne pri moci, že sa nám podarí vytvoriť tá atmosféra, že toto je dobre pre krajinu a je jedno, ktorý a ktorá strana vládne, bude v tom pokračovať a že nie za každým po voľbách budú stále tie seky, zastavenia, preprogramovanie a tak ďalej. Toho sme boli svedkom minulosti a tiež nám to veľmi nepomohlo. Nechcem vám spochybňovať tie dáta, ale viete, čo sa o dátach hovorí po amerických prezidentských voľbách, že ako to s nimi a na čo sú dobré. Spomenuli ste vo svojom príhovore, že sú tu nejaké tie rezistentné rezorty. Tie dva, čo tu sedia, ste pochválili. Majú to šťastie, že tu sedia možno. Ktoré sú tie rezistentné a čo s nimi? Ja ich tu nechcem menovať. Ono ich je viacej a väčšinou každý, kto tu sedí, aj vie, ako je s niektorými rezortami ťažko. Ale myslím si, že postupne sa to zlepší a naozaj si myslím, že pomôže. A to možno nie ani ako taký nátlak. Spomenul som tu generálnu legislatívu o povinnosti zdieľať dáta. To je možno aj kvôli tomu, že je ľahšie urobiť jeden takýto generálny zákon, ako opravovať ďalších 150 alebo koľko zákonov, kde sú tieto úpravy poskytovania dát, ale máme ešte čo robiť. Na druhej strane, ja niekedy na etape privítam a chcem dať ako taký moment na diskusiu možno pri jarnej budúcoročnej, aby sme trošku porozprávali o tom, čo všetko ešte z tých dát máme verejne nechať zdieľať a čo by predsa len malo byť ukryté pred očami verejnosti. A teraz to nehovorím ako politik, ktorý by potreboval skryť nejak na katastri parcelu alebo niečo, ale my už naozaj zverejňujeme o ľuďoch toľko dát, že ja, ak budem na vás chcieť spáchať trestný čin nejaký, tak už len tým dostupným, čo štát dokonca ponúka, nie je váš Facebook, to je vaša vec, čo si tam píšete. Ale pokiaľ zistím, že máte firmu a viem na základe elektronického registra účtovných závierok, koľko dividend ste si vyplatili za posledné 3 roky, potom zistím, že zbierate niekde nejaké umelecké diela, cez kataster si zistím, že máte chatu, dom, kde máte sídlo firmy, kde máte kanceláriu, kde pravdepodobne tieto cennosti zhromažďujete a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho, naozaj viem o vás zistiť už z verejných zdrojov toľko dát, že je otázka a na to by sme si niekedy mohli spraviť diskusiu, lebo všetci tak moderne hovoríme open data a všetko zverejníme a kde je tá hranica, kedy už máme povedať a dosť, lebo zase už aj ten človek má právo na súkromie. Iné je politik, nech sa páči, ale my zverejňujeme všetko o všetkom a o každom. A to privítam do budúcna, aby sme nerobili z toho preteky, že všetko už len dajme na web a nech už nad tým sa robia aplikácie, to je úplne fajn a super, ale niekde sme ešte stále ako štát zodpovední aj za súkromie a ochranu súkromia našich občanov a to budem veľmi rád, keď nie teraz, ale niekedy do budúcna si dáme takú debatu, lebo to je vážna vec, ktorá nás do budúca čaká. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý tip na určite dôležitú debatu a zároveň aj váš prísľub účasti na jarnej ITAPE 2017 týmto. By som poprosila zdôrazniť do zápisu. Budeme sa tešiť aj na tú diskusiu. Slovenské predsedníctvo. Začali sme ho zaujímavo, končíme ho ešte zaujímavejšie. Na začiatku bol Brexit, o ktorom vlastne ešte tak celkom presne nevieme, čo, kedy, ako a ako to dopadne. Tie americké voľby som už tiež spomenula, ktorými končíme a to už teda vôbec nikto nevie, čo ako to prinesie. Môžeme na tom ako Európa získať? Tak americkým voľbám to neviem, či Európa na tom získa, lebo je to trend, ktorý je negatívny celosvetovo, ako taký trend a zneisťovania ľudí z boja proti tak inštitúciám, ale alebo celkové establishmentu. Takže je to skôr potvrdenie takého varovného trendu a nie len v Spojených štátoch, ale v Európe. Ale to, čo sa deje v Amerike, určite bude mať vplyv aj na Európu. Ale čo je lepšie, tak v Európe mnohé veci sa naozaj podarili stabilizovať aj v tej oblasti
migrácie a mnohé veci sa naozaj riešia a ja dúfam, že aj sa dosiahnu pozitívne výsledky. Možno dúfam, že pozitívne sa dosiahnu aj pri informatizácii verejnej správy na Slovensku. Tu by som možno len zdôraznil, že ja môžem podať za Európsku komisiu. Európska komisia zásadným spôsobom situáciu na Slovensku nezmení, ale môže zásadným spôsobom pomôcť. A to nie len európskymi fondami, odstraňovaním bariér, ale aj, povedzme, aj takou zdieľaním skúseností a niekedy aj tým, že sa porovnávajú veci, tak to motivuje na zlepšovanie. A ešte som tu zdôraznil možno operačný program Efektívna verejná správa, kde Európska komisia už roky tlačí práve na zlepšenie fungovania verejnej správy. Aj preto do informatizácie spoločnosti išli značné finančné prostriedky. Aj preto je teraz operačný program Efektívna verejná správa, aby sa Slovensko v tejto oblasti zlepšilo. A sú mnohé iniciatívy, ktoré komisia víta, napríklad aj prístup hodnotenia hodnota za peniaze a tiež väčšie angažovanie aj odborníkov pri príprave celej stratégie. Takže ja verím, že situácia sa naozaj zlepší. Nebudem už kritický, lebo tá kritika prišla z vlastných radov, takže už nemusím, ale skôr tie očakávania z našej strany sú pozitívne. Ďakujem vám veľmi pekne. Verím, že teda bude toho pozitívneho viac nielen tieto dva dni, ale hlavne tie najbližšie roky. Dáma a páni, ešte raz veľká vďaka za úvod našej konferencie, za takú prvú diskusiu, ktorú ste nám ponúkli, alebo teda vaše názory. Myslím, že si hostia zaslúžia potlesk pred tým, ako sa s nimi rozlúčime.